Čo sa týka Vianoc, tak dá sa povedať, že napísať naozaj vianočnú pesničku som zistila, že je oveľa ťažšie, než som si myslela, pretože človek sa snaží obísť a obchádzať tie také tie klišé, ktoré sme už všade počuli, a nakoniec do toho aj tak sklzne, pretože si človek povie, že tie klišé vlastne máme akoby na tých Vianociach veľmi radi. Ale napísala si to špeciálne na čas vianočný alebo k nášmu 90. výročiu Slovenského rozhlasu? Tak ja som to napísala aj a teda predpokladám a očakávam, že Slovenský rozhlas sa dožije aspoň ďalších 90 rokov, takže táto pesnička bude hraná každé Vianoce. Aká bola spolupráca so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu? Je to úplne iná skúsenosť ako s kapelou. Je to naozaj krásne a musím povedať, že už včera na skúške sa mi tlačili slzy do očí.